Vďaka finančnému daru z konta Orange, podporujúceho Školy pre budúcnosť, sme mohli vytvoriť férovú triedu. V tejto férovej triede sú rôzne aktivity, kde žiaci môžu na vlastnej koži vyskúšať nespravodlivosť medzinárodného obchodu. Vlastne môžu byť pestovateľmi banánov, pestovatelia kaká. Žiaci sa prostredníctvom týchto aktivít dozvedia, ako vlastne môže byť ten obchod spravodlivejší. To znamená, jednou z možností je fair trade obchod, ktorý vlastne podporuje pestovateľov tým, že vlastne najväčší podiel zo zisku ide pestovateľom. Takisto môžu ochutnať výrobky fair trade a môžu sa stať zákazníkmi obchodu fair trade tým, že vlastne si objednajú výrobok fair trade. Fair trade je vlastne férový obchod. Je to organizácia, ktorá pomáha chudobným roľníkom, aby za svoju ťažkú prácu dostali toľko peňazí, koľko si zaslúžia, pretože sú dosť ožobračovaní spoločnosťami. Takže som mala na starosti hlavne tú výtvarnú stránku, hlavne prípravu plagátov, účastníckych listov a neskôr vlastne sme v tomto projekte nadviazali aj s výtvarnou stránkou a to hlavne tým, že sme pripravili vlastne pre deti akciu Koberček šťastia, kde si sami mohli utkať vlastne koberec a vyskúšať vlastne tú prácu toho, ako sa tká a vyskúšať si prácu toho chlapca, ktorý 10 hodín denne, vlastne 7 dní týždň pracuje a za to dostane len tú mzdu tých 20 korún. Takže toto robia deti v chudobných krajinách, tak to si vlastne zarábajú na živobytie a za takýto koberček, ktorý asi upletú 2 deti za 2 dní, no tak majú 20 korún približne. A je to akože dosť smutné, že toľko málo zarábajú vlastne. Ja viem, tá sa si dala. Tam do lavice. V našej férovej triede si môžu študenti vyskúšať, ako sa pracuje na medzinárodnom obchode pri aktivitách, ako je banán alebo vystrihovanie kakaových bôbov. Takisto im poskytujeme aj ochutnávku čokolády, čaju, ktoré sú produktami vlastne fair trade. Tento čaj ponúkame študentom ako ochutnávku, asi aké čaje pijú v tých krajinách rozvojových. No a môže si tu vypiť každý študent, je to zadarmo. Tie čaje sú veľmi silné. Férová trieda bola pripravená nielen pre študentov našej školy, ale takisto pre študentov rôznych iných škôl. Boli tu študenti z Evangelického gymnázia z Tisovca a zajtra očakávame aj študentov, alebo teda žiakov zo základných a stredných škôl. Ja vám nakreslím, ako taký kakaový bôb približne má vyzerať. A vašou úlohou budete mať na to 3 minúty a vám poviem, kedy začnete všetci naraz, nakresliť, vystrihnúť presne čo najväčšie množstvo kakaových bôbov. Vy ste hánska rodina, celá rodina pracuje, ktorý malý bôb, taký nevychúpame, musí byť súmerný, pekný, pozri sa na takú krásnu, musí byť ten bôb. A strihajte, pestujte, vyčlenovať krásne, vystrihnuté, veľké, 3 cm kakaové bôby. Prišiel som vykúpiť do vašej osady kakaové bôby. Tento rok je cena na trhu za 1 kakaový bôb 2 cedy, $1 je 8 000 cedy. Čiže keď zarobí niekto 1 cedy, tak si viete, ako malinko zarobí, čo všetko vlastne asi ako to má hodnotu. Vykukáme len veľmi kvalitné, toto sú veľmi maličké, 7 cedy možno toto ani druhá trieda, ani tretia, to sú veľmi nekvalitné, toto ani sa nepodobá na kakaový bôb, to sú nejaké poplesneté, takéto nevyskupujem v žiadnom prípade. Máte pár kvalitných bôbov, neporiadne vystrihnuté.
14 bobov dávam šek na 28 celí. Zapamätajte, šek na 28 celí. Pozrite na mapku. Tam máte štáty hnedou farbou, kde na jedného človeka nepripadá ani $1 na deň. $1 je koľko korún, viete? 20. To znamená, na jedného človeka nepripadá ani 20 korún. Až 1,2 miliardy ľudí žije s menej ako $1 na deň. Čiže pätina ľudí a tie 4 pätiny, alebo možno som polovica ľudí, by mohla nejako z tohto ťažkého postavenia pomôcť a z tejto extrémnej chudoby nejako pozrieť. A jednou z možností je fair trade obchod. Vďaka kontu Orín sa mohla táto myšlienka naplniť a táto férová trieda vlastne uskutočniť a žiaci si vyskúšali férový obchod a takisto aj v obchod nespravodlivý, ktorý funguje v medzinárodnom svete, v medzinárodnom obchode.